Slovárt uvádza audiokniha do uší tvojich. Audioknihu Sherlock Holmes Pes Baskervilský ti prináša knihkupectvo Martinus. Sedi doma a počúvaj. Slovárt uvádza audioknihu Pes Baskervilský. Napísal sir Arthur Conan Doyle. Preložila Katarína Bednárová, Číta Mironoga, Réžia Robert Horňák. Stepletonovci z Meripického domu. Čerstvá krása rána dosť pomohla vyhľadiť z duše pochmúrne a nepríjemné dojmy, ktoré nám obom ostali z prvých zážitkov v Baskervilskom zámku. Keď sme so sérom Henrym sedeli pri raňajkách, slnečné svetlo sa lialo dnu vysokými stĺpikovitými oblokmi a vrhalo priezračné farebné škvrny na erby, ktoré vyseli po stenách. Tmavé obloženie stien žiarilo v zlatých lúčoch ako bronz a ťažko bolo uveriť, že toto je naozaj tá istá sieň, ktorá na nás v predchádzajúci večer zapôsobila tak pochmúrne. Myslím, že vinu musíme hľadať v sebe a nie v dome, povedal baronet. Boli sme ustatí a uzimení z cesty na koči, preto sme mali z domu taký chmúrny dojem. Teraz sme čerství a cítime sa dobre a preto je tu všetko znova veselé. A predsa to nebola celkom len otázka fantázie, odpovedal som. Nepočuli ste napríklad niekoho, myslím, že to bola žena, v noci vzlikať? Hm, toto to je čudné, lebo v polospánku sa mi zdalo, že niečo také počujem. Dosť dlho som čakal, ale potom bolo ticho, preto som usúdil, že to je len sen. Ja som to počul jasne a som presvedčený, že to naozaj bol ženský vzlikot. Na to sa musíme hneď spýtať. Zacengal a opýtal sa Berimora, či môže vysvetliť, čo sme počuli. Zdalo sa mi, že bledá tvár sluhovi ešte väčšmi zbledla, keď vypočul otázku svojho pána. V dome sú len dve ženy, Sir Henry odpovedal. Jedna je slúžka v kuchyni, tá spáva v druhom krídle, a druhá je moja žena a môžem z istotou tvrdiť, že ona neplakala. A predsa vtedy klamal, lebo po raňajkách som náhodou stretol Berimorovu ženu na dlhej chodbe a slnko jej naplno osvietilo tvár. Bola to veľká apatická žena drsnej tváre s prísne zovretými ústami. Ale oči ju prezradili. Boli červené a pozerali na mňa spomedzi napuchnutých viečok. Teda to ona plakala v noci. A ak plakala, jej muž o tom iste vie. Predsa však riskoval, že to vyjde najavo, keď vyhlásil, že to nie je pravda. Prečo to urobil? A prečo tak žalostne plakala? Okolo toho pekného človeka s bledou tvárou a čiernou bradou sa už stiahovalo o vzdušie tajomstva a pochmúrnosti. On našiel mŕtvolu séra Charlesa a o okolnostiach starcovej smrti sme vedeli iba to, čo on povedal. Je možné, že napokon to bol Barrymore, ktorého sme videli v drožke na Regent Street. Brada bola taká istá. Podľa drožkára by mal byť o čosi nižší, ale v tom sa mohol ľahko zmýliť. Ako by som sa mohol o tom definitívne presvedčiť? Musím ich hneď navštíviť Grimpenského poštmajstra a zistiť, či skúšobný telegram naozaj doručili priamo Berimorovi. Nech bude odpoveď akákoľvek, aspoň budem mať čo oznámiť Sherlockovi Holmesovi. Po raňajkách sa musel sér Henry venovať všelijakým listinám, takže ten čas sa neobyčajne hodil na môj výlet. Bola to príjemná, štvormíľová prechádzka okolo Slatín a priviedla ma do malej sivej dedinky, v ktorej iba dve väčšie budovy vyčnievali nad ostatnými domami. Vysvetlo, že jedna je hostinec a druhá dom doktora Mortimera. Poštmajster, ktorý bol okrem toho aj dedinským obchodníkom, sa jasne rozpamätal na telegram. Pravda, že prosím, povedal. Odostal som telegram pánu Berimorovi presne tak, ako bolo nariadené. A kto ho doručil? Tu, môj syn James. No však si doručil telegram minulý týždeň do zámku pánu Berimorovi. Áno, otec, doručil. Do jeho vlastných rúk? Opýtal som sa. N Nuž, on bol vtedy na povale, takže som mu ho nemohol dať do vlastných rúk. Ale dal som ho pani Berimorovej a ona sľúbila, že mu ho hneď odovzdá. Mm -hmm. A videl si pána Berimora? Neprosím, hovorím vám, že bol na povale. Keď si ho nevidel, ako vie, že bol na povale? Jeho žena isté dobre vedela, kde je, povedal uštipačne poštmajster. Nedostal telegram? A ak sa stala nejaká chyba, mal by sa na ňu ponosovať sám Barrymore? Zdalo sa mi beznádejné pokračovať vo vyšetrovaní, ale bolo jasné, že napriek Holmesovmu úskoku sme nemali nejaký dôkaz, že Barrymore nebol v Londýne. Predstavme si že by tam bol býval. Predstavme si, že ten človek posledný videl séra Charlesa nažive. A prvý vysliedil nového dediča, keď sa vrátil do Anglicka. Čo potom? Je agentom niekoho? Alebo má vlastné zločinné úmysly? Aký môže mať záujem, aby prenasledoval Baskervilskú rodinu? Pomyslel som si na čudnú výstrahu, vystrihnutú z úvodníka v Times. Bola to jeho práca? A či to spravil niekto iný, kto sa usiloval zmariť jeho zámery? Jedinou pohnútkou bolo, ako upozornil Sir Henry, že keby sa rodina dala zastrašiť, Berimorovci by mali zabezpečený, pohodlný a stály domov. Ale tá domnienka by celkom nestačila vysvetliť dôkladný a rafinovaný plán, ktorý sa ako neviditeľná sieť snoval okolo mladého baroneta. Sám Holmes povedal, že vo veľkom množstve senzačných pátraní ešte nemal taký komplikovaný prípad. Keď som sa vracal po sivej ľudoprázdnej ceste, modlil som sa, aby sa môj priateľ čoskoro zbavil svojich povinností a prišiel mi zložiť z ťažké bremeno zodpovedností. Zrazu ma z myšlienok vyrušil dupot nôh, bežiacich za mnou a hlas, ktorý ma zavolal menom. Obrátil som sa v očakávaní, že to bude doktor Mortimer, ale s prekvapením som zistil, že za mnou beží neznámy človek. Bol to nízky, štíhly, hladko oholený človek o stýchavej tváre. Vlasy svetlé ako ľan, ostrá brada, vek medzi 30 a 40, oblečený v sivých šatách so slameným klobúkom na hlave. Z pleca mu vysela plechová škatuľa na botanické zbierky a v ruke držal zelenú sieťku na chytanie motýľov. Doktor Watson, dúfam, že mi prepáčite toľku smelosť, povedal, keď prišiel zadichčaný ku mne. My tu na Slatinách sme takí domácky ľudia a nečakáme, kým sa formálne zoznámime. A možno ste už počuli o mne od nášho spoločného priateľa, doktora Mortimera. Ja som Stapleton z Meripického domu. To by mi bola prezradila vaša sieťka a škatula, povedal som, lebo som vedel, že pán Stepleton je prírodovedec. Ale ako ste poznali vy mňa? Bol som na návšteve u Mortimera a ukázal mi vás z obloka ordinácie, keď ste išli okolo. Keďže máme spoločnú cestu, pomyslel som si, že vás dohoním a predstavím sa vám. Dúfam, že sa sir Henry už zotavil z cesty. Ďakujem, cíti sa veľmi dobre. Po smutnej smrti séra Charlesa sme sa všetci obávali, že nový baronet možno odmietne tu žiť. To je priveľa na bohatého človeka, aby prišiel sem a pochoval sa na tomto mieste. Ale nemusím vám hovoriť, že pre tunajšie okolie to znamená veľmi mnoho. Sir Henry, dúfam, nie je poverčivý. Nezdá sa mi, Poznáte legendu o pekelnom psovi, ktorý prenasleduje rodinu? Počul som ju. To je zvláštne, akí poverčiví sú tunajší sedliaci. Ktorýkoľvek z nich je ochotný odprisahať, že videl takú obludu na slatinách. Rozprával s úsmevom, ale na očiach mu bolo vidieť, že berie vec vážne. Príbeh Hlboko zapôsobil na fantáziu Sara Charlesa a nepochybujem, že to viedlo k jeho tragickému koncu. Hmm, ale ako? Mal také vyčerpané nervy, že keby sa bol objavil hociaký pes, mohlo to mať osudný účinok na jeho choré srdce. Nazdávam sa, že naozaj videl čosi také v tej poslednej noci v Tisovej aleji. Obával som sa, že sa prihodí nešťastie, lebo som mal starého pána veľmi rád a vedel som, že má slabé srdce. Ako ste to vedeli? Povedal mi tomu môj priateľ Mortimer. Myslíte teda, že nejaký pes prenasledoval séra Charlesa a že sér Charles umrel od strachu? Tak viete to a zda lepšie vysvetliť? Ešte som nedospel k nejakému záveru. A pán Sherlock Holmes už dospel? Tie slová mi na chvíľu vyrazili dých, ale pohľad na pokojnú tvár a pevný pohľad spoločníka ma presvedčil, že ma nechcel prekvapiť. Zbytočne by sme predstierali, že vás nepoznáme, doktor Watson, povedal. Povesť o vašom detektívovi prišla až sem k nám, a keďže ste ho sám oslavovali, stali ste sa známym aj vy. Keď mi Mortimer povedal vaše meno, nemohol som zaprieť vašu totožnosť. Ak ste tu, znamená to, že sám Sherlock Holmes sa o prípad zaujíma a ja som prirodzene zvedavý. Rád by som vedel, aké hľadisko zastáva. Obávam sa, že vám na túto otázku neviem odpovedať. Um, môžem sa opýtať, či aj on sám nás poctí svojou návštevou? Teraz nemôže odísť z Londýna. Má isté prípady, ktoré si vyžadujú jeho prítomnosť. Ha, to je škoda. Hm. Možno by osvetlil to, čo pre nás ostáva záhadné. Ale pokiaľ ide o vaše výskumy, ak vám môžem byť užitočný, dúfam, že sa na mňa obrátite. Keby som aspoň zhruba vedel, aké máte podozrenie alebo ako chcete vyšetrovať tento prípad, možno by som vám aj teraz mohol poskytnúť pomoc alebo radu. Ubezpečujem vás, že som tu iba na návšteve u svojho priateľa Sera Henryho a že nejakú pomoc nepotrebujem. <súdňujem> Výborne, povedal Stepleton. Máte sveté právo na to, aby ste boli obozretní a diskrétní. Právom ma za počínanie, ktoré aj sám pokladám za nemiestnú dotieravosť. A slubujem vám, že túto vec už nikdy nespomeniem. Prišli sme na miesto, kde úzky trávnatý chodník vybiehal z cesty a vinul sa ďalej cez slatiny. Napravo ležal strmý, skalnatý kopec, do ktorého bol za dávnych čias vysekaný žulový lom. Strana obrátená k nám tvorila tmavý útes a v jeho záhyboch rástlo papradie a malinčie. Z ďalekej vyvýšeniny sa ťahala sivá chmára dymu. Po tomto chodníku ceslatiny sa o chvíľu dostaneme k Meripickému domu, povedal. Možno by ste si našli hodinku času, aby som mohol mať čest predstaviť vás svojej sestre. Mojou prvou myšlienkou bolo, že by som mal byť v blízkosti sera Henryho, ale potom som si spomenul na hrbu listín a účtov, ktorými bol založený stôl v jeho pracovni. Bolo isté, že by som mu pri nich nepomohol. A Holmes jasne povedal, že si mám všímať susedov na slatinách. Prijal som Stepltonovo pozvanie a obidvaja sme sa pustili po chodníku. To je krásny kraj, tieto slatiny, povedal, keď sa obzrel po vlniacich sa dunách, po dlhých zelených ohyboch s rebeňmi zubatej žuly, ktoré vyzerali ako peniace sa fantastické vzduté vlny. Slatiny sa človeku nikdy nezunujú. Neviete si predstaviť, aké obdivuhodné tajomstvá sa v nich skrývajú. Sú nesmierne pusté a veľmi záhadné. Poznáte ich dobre? Som tu len dva roky. Starousadlíci ma nazvali Prišelcom. Prišli sme krátko na to, ako sa tu usadil sér Charles. Môj záujem spôsobil, že som tu preskúmal každý kút a myslím, že málo kto ich pozná lepšie ako ja. Je to také ťažké? Veľmi ťažké. Vidíte napríklad tú veľkú pláň smerom na sever s tými čudnými kopcami, čo sa z nej dvíhajú? Vidíte na nej niečo pozoruhodné? Bolo by skvelé prebehnúť sa tam na koni. Prirodzene na to si človek hneď pomyslí. A táto myšlienka už stála doteraz niekoľko životov. Vidíte tam tie jasnozelené miesta tak husto jedno vedľa druhého? Áno, zdá sa, že sú úrodnejšie než ostatné. Stepleton sa zasmial. To je veľký grimpenský močiar, povedal. Chybný krok znamená smrť pre človeka alebo zviera. Len včera som videl, ako sa ta zatúlal slatinný poník. Von už nevyšiel. Dosť dlho mu trčala z bahna hlava, ale nakoniec ho to pohltilo. Aj za je nebezpečné tadial prechádzať. Ale po jesenných dažďoch je to strašné miesto. A predsa poznám cestu až do stredu a viem sa vrátiť živý. Na môj veru, zase je tam taký úbohý poník. Čo si hnedé sa váľalo a metalo medzi zeleným trstím. Potom sa vystrčil dlhý, Mikajúci sa krk a po slatinách sa ozval strašný rev. Od strachu ma zamrazilo, ale môj známy mal vary silnejšie nervy ako ja. Už je po ňom, povedal. Močiar ho zhltol. Dvoch za dva dní a možno aj viac, lebo chodievajú tadia v suchom počasí a nepoznajú rozdiel, kým ich močiar neschmatne do pazúrov. Je to nešťastné miesto. Ten veľký grimpenský močiar. A vy vravíte, že viete cezeň prejsť? Áno, sú tam chodníky, po ktorých sa dá opatrne prejsť. Ja som ich našiel. A načo vlastne chodívate na také strašné miesto? Vidíte tam tie kopce v úzadí? V podstate sú to ostrovy, zo všetkých strán odrezané nepreniknutelným močiarom, ktorý sa okolo nich za dlhé roky nastekal. Tam sú vzácne rastliny a motýle, a ak ich chce človek silou, mocou dostať. Možno niekedy a ja skúsim šťastie. Pozrel na mňa prekvapene. Preboha, vyhoďte si takú myšlienku z hlavy, povedal vaša smrť by padla na moju hlavu. Ubezpečujem vás, že nie je najmenšej nádeje, aby ste sa odtiaľ vrátili živí. Ja viem tadiaľ prejsť len preto, lebo si pamätám isté komplikované značky. Audiokniha do uší tvojich. Audioknihu Sherlock Holmes bez Baskervillsky ti prinieslo knihkupectvo Martinus. Seď doma a počúvaj. Každý večer od 18.00 vo Fanradiu.